Moje meno je Michal Urban, som jeden zo spolumajiteľov spoločnosti Urbanix. My sa špecializujeme na projektové osvetlenie, elektroinštalácie, fotovoltiky a celkovo energetické riešenia. O projekte sme v prvom momente vôbec nevedeli, ale cez konzultanta v digitálnej budúcnosti sme sa o tom dozvedeli. Hneď v prvom momente nás to zaujalo, my technológie milujeme a ja osobne veľmi. Bavíme sa o digitálnych a zelených zručnostiach. Sú to zručnosti, ktoré používame aktuálne každý jeden deň. To veľmi pomohlo si uvedomiť, ktorý člen tímu je na akej úrovni v digitálnych zručnostiach. K zeleným zručnostiam by som rád povedal, že vzhľadom na segment, v ktorom pôsobíme, a ak my chceme byť schopní ďalej komunikovať a odovzdávať toto know-how, v prvom rade potrebujeme definovať a potrebujeme povedať, že kde a akým spôsobom sú zaradení naši zamestnanci a rozvíjať ich zručnosti, každého jedného zvlášť.